Ja sa chcem opýtať takú otázku, možno hlbšiu. Veríš tomu, že dá sa v tej vrcholovej kariére dosiahnuť nejaká životná harmónia? Ako harmónia, ako v čom myslíš? No v tom, že aj si úspešný a aj si s rodinou, vychovávaš deti a ľúbite sa a žena je spokojná a zároveň... Tu by som ťa zastavil. Samozrejme, je to náročné. A hlavne ak si ako tréner, pretože hovorím, že toho času vy ste na štadióne celý deň a skončí zápas a to není tak, že vy prijete domov a užívate si rodinu, vy znovu musíte pozerať ten zápas, rozobrať si, pretože na ďalší deň je tréning a jednoducho není to úplne ideálne a musíte mať doma manželku, alebo ktorá to chápe a ktorá vám je nápomocná. Hej, pretože ak vy prijete rozrušený domov zo zápasu a máte ešte riešiť nejaké veci, ktoré dajme tomu môže vyriešiť manželka sama. Tak, ktoré nie sú podstatné pre teba. Presne tak. Takže je veľmi dôležitý ten súzvuk medzi manželmi alebo medzi partnermi. A nie je to úplne jednoduché žiť s trénerom. Ja sa snažím tie veci, hlavne negatívne, pretože toho je veľa počas sezóny, neprenášať domov. Hej, takže ja v úvodzovkách si nenosím robotu domov, že nesnažím sa byť nejaký nevrlý voči dcére, manželke, pretože sa nám nevyšiel zápas a jednoducho snažím sa oddeliť ten hokejový život do toho rodinného ten života. Ten psychický stav a to nastavenie. Tak, presne tak. Samozrejme, niekedy sa tomu vyhnúť nedá, keď ste podráždení a potom vás ešte doma niekto podráždi, tak, ale ako hovorím, že snažím sa tomu vyhýbať. Kedy si sa to naučil? To váš život vás naučí, ako jednoducho... Ale robil si to tak, keď si bol mladý? Alebo to prišlo tak keď som bol mladý, tak ono to nejakým spôsobom príde. Snažíte sa venovať tomu, čo je podstatné. Hej, tie pre vás podstatné v tom momente. Hej, možno manželka si myslí, že podstatné je vtedy niečo úplne iné. Takže nejakým spôsobom, ako hovorím, že preto je veľmi dôležité, aby aj tá manželka mala pochopenie, že OK, že dneska to nebol dobrý zápas, nebudem ho nejakým spôsobom iritovať nejakými vecami, ktoré možno nie sú až také podstatné, takže ono je to veľmi dôležité. Počká si na víkend a tak, potom to ide. Na víkend a potom to na vás vysype, keď máte voľný deň, môžete si trošku oddychnúť. Dobre, mňa ešte možno asi tak jedna z takých tých posledných otázok, čo ma zaujíma. Keby máš zhodnotiť možno fakt, že kľúčové body a také, že ty si vyhral s tými Baranmi viackrát, aj teda znova tam teraz ideš, v čom si ty myslíš, že naozaj ten kľúč? Ten kľúč je, veľa vecí sa vám musia zbehnúť v daný moment. Ono je strašne tenká čiara medzi úspechom a neúspechom. My sme mohli vypadnúť, keď sme vyhrali druhý titul, my sme kľudne mohli vypadnúť v štvrťfinále. Hrali sme proti Košiciam. Prvý zápas sme prehrali a v druhom zápase mali, alebo v prvom zápase mali, nie že sme prehrali, vyhrali sme, ale viedli. A my sme odvolali brankára, oni netrafili dvakrát prázdnu bránu. My sme nakoniec vyrovnali bez brankára, potom sme vyhrali buď na trestné alebo v predĺžení, takže tá séria mohla byť úplne iná, keby sme vlastne ten prvý zápas neboli vyhrali. Takže ono všetko si musí sadnúť. Samozrejme, keď niekto vyhrá, tak to nie je náhoda. Nikto to nie je náhoda, pretože to play-off je tak neúprosné, že vy musíte, keď chcete niekoho poraziť, musíte s ním vyhrať 4-krát. Hej, takže keď ho porazíte raz, dvakrát, tak si ešte poviete, dobre, mal zlý deň, 3-krát OK, ale 4-krát. To není náhoda. Preto to je playoff. Takže niečo musíte robiť dobre, musíte mať veci nastavené, tá kabína musí neskutočne žiť. Brankár je veľmi dôležité, zranenia sa vám musia vyhýbať. To sú všetko veci, ktoré musia jednoducho zapadať do tých pucle. Hej, svojím spôsobom tí vaši najlepší hráči musia byť najlepší hráči. Niekedy to není, niekedy sa vám zrania 2-3 kľúčoví hráči, ako nám teraz posledný rok v Čínci, ale jednoducho tí, ktorí ich zastúpili ďalší. Ďalší hráči, ktorí možno boli pod takým radarom, hej, alebo neboli tak návislení, zrazu dostali tú šancu a zahrali fantasticky. Takí Vladovia Orságovia 20 rokov dozadu. To by som úplne netvrdil, ale ono to všetko je, že keď vám niekto vypadne, tak niekto, kto dostane šancu, sa aj naozaj chytí. Hej, brankár my musíme mať brankára, ktorý jednoducho bude chytať, ktorý z 10 zápasov odchytá fantasticky 8. Hej, vtedy môžete vyhrať. Hej, a vždy je to aj o šťastí.
Ešte nikto nič nevyhral bez toho, aby nemal aj kus šťastia, ale tomu šťastiu musíte ísť naproti. Jasné. Hej, takže ako hovorím, že to play-off je tak neúprosné, že keď niekto raz niečo vyhrá, tak to nie je náhoda. A tie sezóny, keď ste titul nevyhrali a keď ste ho vyhrali, bol tam rozdiel možno iba v nejakom detaile, alebo si cítil, že viac tých vecí proste vtedy nevychádzalo? Tak samozrejme, prvýkrát, keď sme boli vo finále s Nitrov a jednoducho sme sa z toho poučili. Hej, zistili sme, že máme strašne úzky káder, vypadli nám 2 hráči a už tá kvalita tých ďalších hráčov nebola dostatočná na to, aby sme mohli im konkurovať. Hej, zistili sme, že v obrane potrebujeme ďaleko fyzickejších hráčov, ako sme mali. A preto sme to mužstvo skladali tak na ďalší rok, aby sme tieto veci, ktoré alebo detailní, to nie sú detaily, to je všetko do niečoho zapadá, ale tie skladačky, ktoré nám tam úplne nefungovali, aby sme vymenili a jednoducho eliminovali znova to zlyhanie, v čom sme zlyhali, tak sme to, vlastne aj to mužstvo sa skladalo trošku ináč. Videli sme, že niektorí hráči už dosiahli vrchol, aj keď mali dobrú sezónu, ale už sme vedeli, že nebudú lepší, budú už len horší. Jednoducho sme sa s nimi rozlúčili a dotiahli sme ďalších hráčov, ktorí sme ešte dúfali, že ten vrchol majú ešte len pred sebou, že ešte nie sú na tom vrchole, alebo už nie sú na ceste dole. Takže ono to to sú tie veci, ktoré ako manažer, ktoré ako tréner musíte urobiť. Máte dobrú sezónu, ale vidíte, OK, ten hráč hral pred 2 rokmi, hral super, tohto roku sa trápil a budúcu sezónu už vidíte, že je dole. Žiaľ Bohu. Potrebujeme, ak chceme byť úspešní, ak chceme byť na vrchole, jednoducho vy to rozhodnutie musíte urobiť. OK, vieš čo, je čas prísť, čas odísť, jednoducho príde niekto druhý, príde niekto ďalší, ktorý jednoducho má ten drive, ktorý ide hore, ktorý nám pomôže viac, ako si nám pomohol ty. Takže robí sa ti takéto rozhodnutie ťažko, alebo... Ťažko, pretože vždy ho sa robí ťažko, pretože vy si uvedomujete, že tí chalani, je to ich živobytie. Je to ich živobytie, hej, ale jednoducho vy ste tam na to, vy ste zodpovední, vy nemáte zodpovednosť za jedného hráča, vy máte zodpovednosť za ďalších 25 hráčov, ktorí je tam. A za výsledok? Za výsledok, za klub, takže to vôbec to nie sú ľahké rozhodnutia, pretože ja musím povedať, že naozaj 95% chalanov sme mali veľmi korektný vzťah, hej, nechcem povedať, že kamarátsky, pretože ja nie som kamarát s hráčmi, pre mňa sú to partneri. Hej, pre mňa sú to partneri, to nie sú kamaráti, pretože tam vždy musí byť nejaký odstup medzi trénerom a hráčmi. Bolo to veľmi ťažké z počiatku, pretože ja keď som začínal v mladom veku kvôli zraneniu a ja som s veľa hráčmi hral. My sme hrali v jednom mústve. Áno, ale samozrejme to sú hráči, ktorí tomu absolútne rozumejú a tiež mi trvalo 3-4 roky, kým som si ten odstup získal od nich. Keď som sa preorientoval z hráča na trénera, pretože tréner a hráč, to je úplne iná liga. To sa nedá ani porovnať. To aj čo sa týka hokeja, vnímania celkovo, ako to má navnímaný hráč, ako to má navnímaný tréner, to je úplne iná liga. Takže tam musíte sa zmeniť. Na toto sa veľmi teším do knockout zóny. My postupne prejdeme do knockout zóny. Posledná otázka tejto prvej časti podcastu a to budú potom také rýchle otázky na telo. Chcel si niekedy skončiť s hokejom predtým, ako si mal zranenie? Nie, nikdy. Super. Čo by si možno robil, alebo to si necháme na knockout zónu. Takže prejdeme vlastne, ja by som ukončil túto prvú časť podcastu a poďme rovno do knockout zóny. Poďme na to. Niektorí chalani ako dostali podpisový bonus a tie bonusy neboli malé. Že stovky tisíc, hej? Ako kto, ale poviem príklad, dostal bonus 50 000 eur alebo 100 000 eur a prvé čo robil, bežal do dealershipu a kúpil si auto za 80 000. Koľko si najviac zarobil za jeden mesiac? No, myslím, že to bol aj lepší mesiac. Dobre. Ale hovorím, že to bolo naozaj na tom vrchole. Teraz som sa vrátil z Floridy, zistil som, že po 15 rokoch je tam taká dražoba, že mi to asi nevyjde. Dá sa na tom dôchodku vyžiť z toho hokejistického platu počas kariéry? No, tak... Chcel by si trénovať slovenskú repre? Chceš byť súčasťou knockout zóny a počuť sériu horúcich otázok na Vlada Orsaga? Pozví nás na virtuálnu kávu a tým podpor tvorbu týchto podcastov. Zároveň si vypočuješ všetky štiplavé otázky na telo, aj možno z toho zákulisia NHL či trénerskej kariéry. Vidíme sa v knockout zóne. Vlado, my ti ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor.
Myslím si, že veľmi cenné informácie pre všetkých, čo tento podcast budú počúvať. Či už podnikajú, či už chcú niečo dosiahnuť, či už chcú byť športovci. Toto, čo si nám povedal, podľa mňa, ja som úplne že nabažený týchto info. Mám motiváciu a ja proste niektoré veci zmeniť u nás v tíme, v kolektíve. Myslím si, že podobne to bude aj u teba. Určite. Veľmi si to ceníme, že si prišiel a prijal to pozvanie. My sme si ako takú vďaku za to, že si dneska tu, pre teba pripravili taký menší darček, ktorý ti ale teraz nedáme. Pretože keď sme to zinscenovali minulý týždeň, výroba toho trvá nejaké 3 týždne. Takže ja si myslím, že budúci týždeň by to malo prísť, ale keď to príde, ja ti určite zavolám. Dobre. A potom sa niekde stretneme tu dole, ako teraz pri lietadle a odovzdal by som ti to, lebo je to také niečo na mieru pre teba. Každopádne verím, sa ešte niekedy stretneme a možno si aj zakývame, keď sa budeme vidieť tu v Bystrici. Určite. Ďakujem veľmi pekne za skvelé info. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si vypočul tento podcast až sem. Pokiaľ sa ti páčil, určite nám pomôže aj tvoj like, zdieľanie alebo aj nejaký komentár, kde sa môžeš opýtať čokoľvek, čo ťa zaujíma. Nezabudni, že na budúce v ďalšom podcaste sa môžeš tešiť na zaujímavého hostia, ktorého aj ty určite poznáš. Kto to bude, to ti teraz neprezradím, bude to prekvapenie. Sleduj nás aj naďalej.